Toto je Moto G4 Plus a používal som ho 1,5 roka. Toto je Motorola alebo Moto G6 Plus. Používal som ho doteraz 2 roky. No a konečne, toto je Motorola Edge. Nová vlajková loď od Motorola. Music licensing reimagined. Každopádne vítajte u videjku z Motorola. Kto náhodou nevie, poviem hneď takto na úvod. Motorola spadá pod Lenovo a na Slovensko a na Česko sú distribuované vlastne pod názvom Motorola. Ako som už vám dneska na začiatku ukázal, tak ja som už veľmi dlho používam vlastne Motorola telefón. Jak som už hovoril, tak G4, G6 a teraz Edge. Oni sa rozhodli, že vlastne G-čkovú radu asi pravdepodobne zabudnú alebo nechajú tak a išli do Edge verzie, ktorá má vlastne prehnutý displej. Povieme si výhody toho telefónu, povieme si nejaké proste veci o Motorola, prečo používam Motorola stále, prečo som neprešiel do nejakého lacnejšieho smartfónu a tak ďalej. Porovnáme si medzi sebou tie telefóny, keď som skákal, povieme si taký menší príbeh a celé to zostriam, dúfam, do 10 minút. Inak, všetky 3 smartfóny sú vlastne funkčné telefóny. Môžete to vidieť, že proste kľudne ho zapnem, je to úplne v pohode, funguje. Nutno podotknúť, ak som na začiatku hovoril, tak Motorola spadá pod Lenovo. Takže ja tu mám ešte Lenovo Vibe P1M, ktoré som používal pred Motorolou a potom sme prešli na toto. No a prečo ja strašne často používam Motorolu je vlastne toto. Čož keď vidíte, tak stále funguje dvakrát pretrepanie na žiarovku alebo preklopenie pre fotoaparát a tak ďalej. Takže keď som prechádzal vlastne z G4 na G6, tak to bola veľká zmena, pretože vlastne keď si tie telefóny porovnáte, tak veľkosti sú strašne obrovské, áno? Že máte proste strašný rozdiel, inak funguje aj tuto, funguje proste, všetky telefóny fungujú, sú funkčné, len už sú zastaralé celkom. Každopádne tu si všimnite, že tuto nazadu je plastový kryt, ešte vtedy celo vlastne vymyteľný, že sa dá otvoriť úplne. A tento už bol pevne uzatvorený, vodotesný až do úplného ponorenia a tak ďalej. Každopádne nikdy som s ním neplával, raz skočil v záchode, ale to je nepodstatná informácia. No a bolo to super prechod, pamätám si to sám, vidíte ten displej, pamätám si to sám, tuto proste je to veľkostný rozdiel a je to dosť cool. No a konečne som sa teraz dostal do Motorola Edge, ktorá by mala byť, ako Motorola hovorí, vlajková loď, ktorá by mala vrátiť vlastne Motorola medzi vlajkové smartfóny. Je to pravda alebo nie je to pravda? Na úvod takto poviem, špecifikácie telefónu presné nebudem nejak vondiť, proste ich tu šláhnem alebo niečo, proste neviem, či ich vám to na obrazovku alebo nejak. Každopádne, ja budem hovoriť nie úplne technické veci, ale taký first feel, všetci tvrdia, že to je nepraktický telefón, že je obrovský a tak ďalej. Inak nutné podotknúť, že jedna z najväčších nevýhod tohto telefónu je jeho cena. Tento telefón nie je to plusková varianta, je to klasická verzia, nie je to plusková varianta, je to nutné podotknúť, že to je klasická verzia, vyjde na nejakých 600 eur. Čiže keď si tak zoberiete, tak za smartfón, ktorý proste nemá úplne brutálne špecifikácie, je veľmi, veľmi moc. Ale myslím si, že jak som to povedal viacerým, prekrásu sa trpí. Každopádne pozeral som recenzie, bol som si neistý, či kúpiť ten telefón, nekúpiť. Každopádne je to teraz zobrané z paušálu na Telekom, takže je to super. Jednorazovo sa zaplatil 200 eur a potom sa platí mesačne a tak ďalej. Čo sa týka celkovej veľkosti telefónu, tak toto určite nie je kompaktný, malinký telefón. Porovnajte si G4, ktorá je veľkostne asi ako iPhone, možno trošku väčšia jak iPhone dokonca, a porovnajte si túto Motorola Edge. Vidíte tam ten obrovský rozdiel, že proste nie je to vôbec kompaktný telefón, nie každému sadne do ruky, pár ľuďom som ho dával vyskúšať a tak ďalej a považujú to takto veľké, to je oblúda, to nechcem a čo ja viem čo, ale môj osobný feel je taký, že sa tento telefón veľmi, veľmi úžasne používa, keď je obrovský. Ja mám rád strašne obrovské telefóny, čím väčší obsah tu môže byť. Tie hry hrať na tom je úplne úžasné, proste hrať na tom hry. Začnem asi tým, že skener otlačku prstu je celkom dosť rýchly. Občas sa mi stáva, že je pomalší, ale always on display, ktorý ja proste milujem, je to od už vlastne G4-kovej rady. Už to má, vlastne Motorola to má stále a ja to strašne zbožňujem, takéto veci. Takže preto ho mám, ten telefón. Čo sa týka nevýhod, tak tu mám spísaných pár vecí a to je, že vysoká cena, jak už som hovoril, taktiež tu mám, že slabý fotoaparát na cenu.
Ak si otvoríme fotoaparát dvojitým preklopením dopredu telefón, tak vidíte proste, že mám možnosti objektívov vlastne klasický, širokouhlý, dvojnásobný optický zoom a ešte objektív, ktorý pomáha pri rozmazaní pozadia. Každopádne ja nie som zastanca nejakých veľkých fotoaparátov. Nie som taký, že by som potreboval, ja neviem, proste brutálne krásne telefoto alebo potreboval brutálne krásny širokouhlý foťák. Mne úplne bohate stačí, ak ten foťák proste funguje, ak tam nejaké základné veci má. Ja naozaj sa s tým neviem fotiť, ja mám zrkadlovku, mám rôzne veci. Takže ja tento telefón z veľkej časti nepotrebujem na ňom fotoaparát, ale je to jedna veľká mínus, ktoré, keď som pozeral recenzie, strašne spomínali. Moto G4 Plus je plný dual, to znamená, že môžete dať dve SIM karty a ešte aj pamäťovku. Taktiež G6 je plný dual, kdežto tento telefón je hybrid, ktorý má síce 128 gigové interné úložisko, ale môžete si buď vybrať pamäťovku a jednu SIM kartu, alebo dve pamäťovky, nemôžete mať oboje. Čož sa dá považovať za mínus, mne to toľko nevadí, lebo 128 giga internej pamäti je dosť a prvýkrát prechádzam na internú pamäť bez pamäťovky, nikdy som doteraz nebol bez pamäťovky, každopádne dá sa to zvládnuť. Ako som hovoril, tak táto verzia je Edge, klasická, ale existuje ešte aj Edge Plus, ktorá stojí 1200 euro, teraz momentálne je v akcii za 1000 euro. A tá má jednu obrovskú nevýhodu a to je to, že má vysunuté foťáky a nemá dokonca senzor pre zaostrovanie pozadia. No a ešte jedna veľká nevýhoda je, že už tu mám síce nalepenú takú fóliu, ktorá má nahradiť alebo ochrániť ten telefón pred nejakými škrkancami a tak ďalej, taktiež aj toto, lebo je to zaoblený displej, takže toľko nemôžem mať nejaké sklo poriadne tvrdé, doteraz som mal pevné sklo. Každopádne túto, keď si všimnete, tak sú strašne rapídne vidieť odtlačky, neviem či to aj vy vidíte, ale ja vám keď tak dám nejaké bližšie zábery, ale vôbec mi to nevadí, pretože ja používam na to toto púzdro, ktoré ako náhle si tam proste dám, tak úplne v pohode, mám otlačky zbavené. Inak keď sa pýtate, prečo tu mám takto debilne, tak to je preto, lebo som si omylom objednal na Edge Plus. Oba sedí úplne presne zarovno toho, ako končí displej, takže nemáte problém s tým, že by ste proste sa nemohli dotknúť kraju displeja a tak ďalej. Krásne ten obal sedí, je to perfektné, bál som za tých zaoblených rokov, ale úplne v pohode proti náhlemu, úplne neškodnému pádu, že to nebudete hádzať o zem, to úplne v pohode vydrží v tomto obale. Ľuďom, ktorým som to tiež dával vyskúšať, tak hneď hovorili, že to zaoblenie je nepraktické, že sa určite takto bude dotýkať krajov a čo ja viem čo, ale what? Mám tu takú moto akciu, ktorá proste mi dá rýchle aplikácie, mám tu dokonca aj takýto trigger, ktorý mi buď slajdne túto lištu a nie len túto na domovskej obrazovke, ale hoci kde inde. Je to úplne super, swipenutím hore mám proste aplikácie, ultra dobrý telefón, ultra dobrý. Ale má nevýhodu vysokú cenu. Čo však je dobrá výhoda je, že fanúšikovia majú 3,5 mm jack, ale nemajú FM rádio, takže to je trošku nevýhoda, ale to nevadí. Batériu má 4500 mAh, čož pri stálom používaní vydrží deň a pol, ale stalo sa mi, že mi dokonca telefón vydržal 2 dni. Už druhý deň som ho mal na 30% a aj tých 30% vydržalo ešte celý deň, ak som ho nepoužíval aktívne stále. Ale napríklad predvčerom som ho používal celý deň a ešte furt mi zostalo večer 30% a nemohol som ho dať na nabíjačku, tak som ráno vstal, mal som zase 30% a vlastne som ho dal potom, vybil som ho do pol dňa a úplne pôjde pri častom používaní 1,5 dňa tento telefón vydrží. Čo je strašne návykové, jak som už hovoril, tak sú proste gesta, respektíve na foťák, na toto. Na toto zaoblenie sa dá nastaviť toľko veľmi veľa vecí, že by ste sa až čudovali, koľko sa dá. Jak som hovoril, stále budem preferovať to, alebo praktizovať to, že tento telefón nepatrí medzi nepraktické telefóny. Čiže patrí medzi praktické, pretože toľko vecí si môžete nastaviť na ten oný, na ten bočný panel. Ja vám sa dám určite nejaké ukážky, ale už len pri spustení hudby, tak máte proste brutálne dobre viditeľné tie rohy, že sa vám tam pestička, je to cez aplikáciu. A taktiež sa mi páči, že tu mám vlastne priestrel v kamere, ktorý som si nastavil, aby tam bol percentuálny stav batérie, čiže čím prázdnejší je ten kruh, tým menej percent batérie mám a je to úplne super. Farba sa tam dá customizovať. Je to proste super a strašne pekný je ten telefón. Reproduktor má túto na hornej strane taký maličký,
a zo spodu, čo je prvý telefón, ktorý mám a má zo spodu reproduktor. Považujem to za veľký mínus, pretože pre hráčov je to také, že si často zakryjem tu ten reproduktor a potom počujem cez toto, ale je lepšie mať dva repráky ako jeden tuto. Neviem, je to môj subjektívny názor, ale proste chápete, čo chcem povedať. Čo je ďalšia výhoda tohto telefónu, je, že má 90 Hz displej, čož ak neviete, tak znamená 90 snímkov za sekundu. Taktiež sa mi páči neskutočne moc animácie pri Moto, proste tomto pozadí, ktoré Motorola pridala, neviem, animované pozadie a máte pocit úplne, že ste pri mori. Čo som pozeral recenzie, tak hovorili, že power button a hlasitosť je hrozne vysoko. Je to totálna blbosť, ktorú som kedy v živote počul. Power button je akurát nahmatateľný na palec, ktorým úplne v pohode odomknete. OK, keď ste taký, že máte takúto ručičku, tak už asi tam nedočiahnete, ale vôbec nemusíte sklzávať ten telefón. Krásne, keď ho držíte takto, tak mačkám. Proste ešte aj opačnej strany hlasitosť. Dobre, teraz som slidol trošku, ale nie je to nič, proste aj tuto. Tuto si zoberte, že aj tu ten telefón, proste keď stlačíte, tak máte úplne v pohode vyššie tento tlačítko. Tak aj tu, aj druhou rukou proste. Ak však stále nie ste fanúšici zaoblenia, tak môžete si toto zaoblenie vypnúť. Ja sám si toto zaoblenie vypínam pri nejakom kontexte, napríklad pri Messengeri, ak držím jednou rukou telefón a blbo sa mi píše, je tam dosť ďaleko ten medzerník, lebo sa proste, alebo teda ten enter, lebo je zaoblenej časti displeja a na druhú stranu displeja proste nedočiahnem tak ľahko jednou rukou. Takže mám tu nastavené jednoduchým dvojkliknutím sa zaoblenie vypne a jednoducho môžem swipovať ďalej, môžem písať. Chcem ho zapnúť, je to úplne v pohode, dvojklikom a mám zapnuté zaoblenie. V recenziách hovorili, že je nevýhoda, že keď nainštalujete novú aplikáciu, tak sa vám nevypne zaoblenie, keď máte v systéme vypnuté. To sú také hovadiny, ktoré by riešil fakt len fanatik. Vážne, ak si už kúpim 600-eurový telefón, ktorý má zvýšenú cenu práve aj kvôli tomu zaobleniu, tak proste, prečo by som si ho vypínal? OK, keď ho používam jednou rukou, OK, chápem, vypnem si dvojitým kliknutím. A dokonca sa dá aj sem do tej notifikačnej lišty alebo tejto malinkej lištečky nastaviť proste, že chcete. Ale nechápem to, prečo by som si to mal vypínať. Každopádne jedna nevýhoda je to, že je to veľký displej, jak som hovoril. Je to 19,5 hovado displej, keď to tak poviem. Ale aj tento telefón, keď si tak zoberiete, už nie je malinký. Si všimnite, že tento displej, keď dám displej k sebe, tak proste nie sú až tak rozdielne. Čo som si tak všimol, tak hry, ktoré majú aktívnu len túto stranu, že tam dajú proste nejakú časť, že noč berú len túto a neberú túto nič, tak sa mi občas stáva, že v tomto zaoblení, pretože aj tento displej je dokonca zaoblený, tento roh, tak sa mi stáva, že sa mi tam dajú treba z nastavenia, ktoré sú úplne v rohu a dosť ťažko sú ťuknutelné. Takže buď si pri tej hre vypnem proste zaoblenie, alebo čokoľvek. Inak toto nie je žiadna platená propagácia, ani nič podobné. Motorola používam už vlastne minimálne 4 roky, alebo respektíve aj 5, keď tu počítam aj Lenovo telefóny. Je to fakt brutálne. A ten always on display je ťažké proste. Človek by si povedal, že za 600 eur s tými špecifikáciami si môže kúpiť o dosť lepší Xiaomi. Kamo, ale Xiaomi mať, to je nemám nič proti Xiaomi, ale proste mi sa tie telefóny vôbec nepáčia. Nie sú pekné, sú to čínske šity, prepáčte mi to za výraz, keď máte Xiaomi. Ale proste 100 ľudí, 100 chutí. Ja si radšej priplatím za vlajkovú Motorola, ako mať Xiaomi, lebo Xiaomi je dnes síce vo svete rozšírený. A veľmi, veľmi, veľmi dobrý za pomer cena výkon. Ale keď uvidíš niekomu Xiaomi, tak si nepovieš, wow, to je vlajková loď, to koľko stálo? A povieš si, OK, on má Xiaomi, OK, to bolo nejakých max 400 eur dal za ňo. Kdežto keď uvidí tento telefón, ktorý má zaoblený displej, je obrovský, je vlastne 98% tvorí displej s rámčekou, 98%, halo, 98%, tak si povie, že to muselo byť drahé ten telefón. A to nie, že bol môj cieľ, ale veľakrát v recenziách hovorili, že tento telefón je iba na flex, nekupujte si ho na týždeň, je dobrý, potom by ste ho vymenili za nejaký praktickejší, malinký. Tento telefón má už vlastne, keď sa tak zoberiete, 4 roky, áno, 4-5 rokov. A teraz sa vyrábajú také malinké telefóny? WTF, dneska je budúcnosť toto. Display, ktorý je veľký, obrovský, je pod displejom, má čítačku prstov,
má 90 Hz displej. Neviem, čo ďalej k tomu povedať. Moje pocity z tohto telefónu sú brutálne. Keď mi došiel ten telefón, tak som bol odcestovaný, ale môžem vám tu ukázať taký proste len first, alebo taký feel, čo je v krabičke, máme tu nejaký návod a tak ďalej. Čo je nevýhoda, že nemáme v krabičke pribalené, je tento blbý pin, takže ak nemáte telefón, ktorý má starý pin, alebo už používa, i keď sa to používa už niekoľko rokov, tak proste máte smolu a nevyťahnete SIM kartu, musíte ísť proste do nejakého operátora alebo tak, proste si to vypýtať. Každopádne, slúchadka tu sú moto, ktoré som neskúšal, pretože nemám potrebu, keďže mám Nice Boyky a je to krásna krabička, je to veľmi elegantná krabička, veľmi sa mi páči toto prevedenie proste, ktoré Motorola sa rozhodla robiť. Ja dúfam, že v tomto smere pôjdu ďalej, už sú špecifikácie o rôznych telefónoch ako Motorola Edge Lite, že príde aj na Slovensko, že bude mať trošku odľahčenú cenu, bude mať 60 Hz displej a tak ďalej a tak ďalej. Inak nutné podotknúť, môžete si vypnúť 90 Hz displej a vydrží tam batéria ešte dlhšie. Každopádne toľko ku krabičke, neviem čo by som tu viac dodal, proste unboxing si myslím, že nie že bol zbytočný, ale myslím si, že takto je to lepšie. Ale fakt je elegantné toto prevedenie tejto krabičky. Nebolo by to kompletné bez predchádzajúcej krabičky od Motorola G6 Plus. No a toto je Edge, bohužiaľ Edge Plus som nechcel, pretože stojí 1200 euro a je to prepadák. Priznám sa, Edge Plus je prepadák za tú sumu. Vôbec nemá dobré objektívy ani foťáky. Má síce dlhšiu výdrž, má si 90 Hz, ale za 1200 euro by človek čakal viac. A o mnoho viac sa oplatí tento telefón, ktorý stojí 600 euro, ktorý vám odporúčam od Motorola. Fakt je ten displej brutálny. Takže sa s vami lúčim takto pri vlastne takomto zábere. Ja mám momentálne 25 minútový záznam. Takže som zvedavý, ako editor bol tajto zase zostrihať do 10-15 minút. Prajem ti veľmi veľa šťastia. No a ja sa na dnes s vami lúčim. A my sa vidíme niekedy u ďalšej. Takže čau.